Šíbák! A povie. Koho? Ahoj. Teba nie. Nie. Máme schovanú. No šíbaj. Šiby masné ryby, aj maminku takto šibiri, No ako to šíb. hovorí, šibiri. Poriadne. Ryba malito, malované vajíčko. A tepu ešte, všetky do radu. A Týmku potom. Potom ona dojde, neboj sa. Ešte ti dám položky, aby si nebola ženka. Víš čo, ja ho obujem, nehaj. Ty nevedela dostať, oni vás schovávali 5 minút. A utekaj za Týmku utekaj. No. Utekaj za Týmku. Som nepočul, že čo? Rýchlo za Týmku. Nie, utekaj Týmku rýchlo. Tonka, on vie ťa iba vyšíbať, ale to sa daj, Týmka. Poď pekne sa postaň. Okolo sa ma obliekmali. Týmka, stoj pekne. Týmka, pekne stoj. Filipko sa ide vyšíbať, aby si mala šikovné nožičky. Tak. Aby si bola zdravá. Tak len tak No. slabúčko, tak slabo. Tak, slabúčko. Počkaj. Ryba malito, malované vajíčko. No, vidíš. Budeš zdravá. No. Ešte iné máme. No. Tak sa poďte posadiť.